Takže vidíte u nového videa, môj je Pík, no a dnes sa pozrieme na tretiu epizódu Bad Batch, ktorá vyšla v piatok a volá sa Replacements v preklade náhradníci. No a Replacements to je samozrejme narážka na tých nových vojakov, ktorí budú slúžiť pod vedením Crosshaira. No ale povieme si viac práve v rozbore a potom si pojeme moje dojmy. Ale predtým nezačneme, určite dajte like na toto video. Po prepade od a vám nevnikli moje ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Epizóda začína tým, že vidíme, že klony Bad Batch nie sú na tom veľmi dobré, majú úplne celú poškodenú loď, dokonca ich to vytrenie z hyperpriestoru, majú málo jedla, no ale kvôli poškodenej lodi musia núdzovo pristáť na mesiaci. No a v s Omega sa pripútajú, no a tak núdzovo pristanú. Tech a Echo musia odísť von a práve si dajú špeciálne dýchacie masky, musia tam dať súčiastku, aby mohli vôbec odletieť. No a vidíme, že v Rekera boli hlava. To je celkom čudné, že jeho nejako veľmi boli hlava, keď reálne bol dvakrát zasiahnutý blasterom a bol v pohode. No a drží si hlavu presne tam, kde mal Rex a ostatní jazvy po inhibičnom čipe, takže znamená to, že Wrecker bude mať nejako aktivovaný inhibičný čip alebo niečo také. Ja si myslím, že je to možné a práve Wrecker by mohol byť dosť veľká hrozba, ktorú by samozrejme klony Bad batch museli zastaviť, ale samozrejme nemohli by ho zabiť, keďže je to jeden z nich. No a videli sme, že Tech robí nejaké zariadenie na nejaké detekovanie inhibičných čipov, niečo také, aby zistili, aká veľká hrozba vlastne sú, takže možno to zariadenie využijú práve na a keďže myslím si, že to, ako ho boli hlava, ako sa na to stiažuje permanentne celú epizódu, myslím si, že to znamená, že ten čip sa mu nejako aktivoval a postupne sa z neho stane e, rovnaký klon ako Crosshair. Proste bude mať úplne vymytú pamäť, ale snáď okloní Bad Batch prevedú naspäť na dobrú stranu, ale... Vidíme, že ten čip je podľa mňa na 100% aktivovaný, pretože si tam proste buchol a to bude aj možno potenciálne budúci problém preklonov Bad Batch a budú sa musieť toho zbaviť. No a potom vidíme draka Ordo, ktorý sa živí čisto len energiou a on ukradne túto súčiastku. No a Hunter s Omegou idú po ňom. Ale presúvame sa na kamino, kde vidíme Tarkina, ktorý sleduje Crosshaira, ale príde za ním Admiral Rampart. Ak nepoznáte Ramparta, tak objavil sa napríklad v minulé epizóde v tom holograme, kde hovoril práve o tých chaincodoch. No a dokonca Tarkin ho za to aj pochválil. Ale čo je zaujímavé je to, že tam spomenú projekt Warmental, čo je špeciálny projekt, o ktorom sme sa dozvedeli už v Rogue One, ale nevideli sme, čo znamená. No a teraz vieme, že ide o nejaký vojenský program. Rampart predstaví Tarkinový návrh o ľudských rekordoch, ktorí by mali postupne narazovať klonov. Vieme, že to sa postupne stane a kloni už nebudú slúžiť impériu ale budú tam iba Stormtroopery. No a Rampart Tarkinovi a rozherovi ukáže novú jednotku, kde sú štyria elitní vojaci. No a povie, že majú väčší potenciál ako kloni a to bude v podstate sa riešiť celú túto epizódu a v podstate dáva zmysel, že Imperium vlastne zruší to, že budú používať klonov, pretože sa im to neoplatí. Je to drahé a neoplatí sa im to, keďže taký Tarkin chcel, aby peniaze išli do dôležitejších projektov, ako bola napríklad Viezda smrti. Potom týchto štyroch rekrutov dokonca vidíme, ako sa rozprávajú, keď sa pripravujú na misiu a je zaujímavé, že vidíme to vlastne z ich pohľadu. Jeden tam vlastne povie, že Imperium im dá najesť, zaplatí im a majú aj strechu nad hlavou a to im Republika nikdy nedala. To je podľa mňa celkom zaujímavé, že to vidíme aj z takejto stránky. No a Tarkin ich pošla na misiu vyhľadiť práve Kempso a Gereu, ktorého sme už videli v prvej epizóde no a samozrejme určite ho poznáte. Potom vidíme, že Lamasu a Nalase nie sú z toho nejako veľmi nadšení, že by nahradili ich klonov. Oni chcú mať stále dohodu s Imperium a v podstate plánujú neskôr, ako sa dozvieme na konci epizódy, vyrobiť nejakého klona ale k tomu sa dostaneme ešte na konci aj zaujímavé vidieť, že dosť možno sa dočkáme z práve na kamine, kde kamino ani poštvu klonov proti Impériu a to je niečo, čo chcem strašne dlho vidieť. Možno si to pamätáte z hry Battlefront, z tých starších hier, veci to možno pamätáte, ale za mňa to bolo niečo veľmi zaujímavé a rád by som to videl v kanone presúvame sa k Bad Batch, kde vidíme, že Hunter a Omega stopujú draka, no a drak ich zautočí, no a Hunter odpadne a tak ho musí Omega vystopovať sama, čiže naučí sa tak čiastočne jeden zo skillov, ktorý mal Hunter, čo je celkom zaujímavé, no a ide za ním. Hneď na to vidíme Crosshaira s jeho novými vojakmi, ako zautočia na Kemso a Gereru. No a vidíme, že ich tam všetkých postrelajú a ostanú už len nejakí vojaci a civilisti s tým, že vojakov zabijú. No a civilistov chce Crosshair zabiť, no ale jeden z tých vojakov mu odporuje, že to není správne, predsa len je to vojnový zločin. Crosshair však zabije, no ale povie ostatným vojakom, nech to urobia a oni to urobia. Čo je celkom brutálna scéna pripomína mi to takú tú starú Clone Wars brutalitu, ktorú určite všetci poznáte, čo ste videli Clone Wars a oni dokonca použili aj plameňomed aj blaster naraz, to je dosť brutálna scéna. Vidíme ako Omega nájde tohto draka, no a podarí sa jej získať naspäť tú súčiastku a hodí baterku, s že to urobil celkom múdro a mohlo by to nejako naznačovať to, že či je na silu citlivá, alebo možno jednu inú teóriu, ale to všetko plánujem do samostatného videa, kde sa budem venovať práve Omega, že čo je zač. No a sme opäť na kamine, kde vidíme, že Tarkinovi sa celkom pozdáva tá myšlienka, že by sa prihlásili normálni ľudskí rekruti a prestali by používať klónov, ale samozrejme, klonovačom na kamine sa to veľmi nepozdáva, ako som vravel a povedali, že chcú prejsť do tretej fáze klonovania, no a že potrebujú len jedného klona. Myslia tým podľa mňa Omegu, alebo asi niekoho z Bad Batch, ľudia ešte špekulovali, že sa pokúsia vytvoriť niečo ako Starkillera, ale popravuje to mi veľmi nejako nevychádza, že by chceli vytvoriť Starkillera. Skôr mi prejde, že chcú vytvoriť nejakých špeciálnych elitných klonov ako sú Bad Batch, no a že tým by presvedčili Tarkina, že klonov stále potrebujú a že by neprešli na ľudských rekrútov. Možno aj vznikne nejaká zbúra na kamine, kde bude Imperium bojovať proti rôznym klonom, ktorí klonovači po nich poštvú. Pači sa mi aj ten malý moment, kde vidíme, ako Crosshair kúsok pochybuje o tom, čo urobil, aj v podstate v tej miestnosti, ktorú mal spoločne s Bad Batch, s tým, že už tam nie sú kloní Bad Batch, ale sú tam tí ľudské rekruti, no a celkom cool moment. No a potom nakoniec vidíme to, ako Wrecker urobil izbu pre tú malú Omegu a čo je celkom cool moment, pretože na začiatku mu Hunter povedal, že nemá ani kde spať, no a Wrecker sa o to postaral, no a stále ho boli hlava, takže podľa mňa aktivovaný čip a už len uvidíme v nejakých ďalších epizódach, ako sa otočí proti jeho bratom. No toto by bolo všetko pre rozbor tejto epizódy, no a môžeme si rovno povedať moje dojmy. Takže táto epizóda bola podľa mňa dosť temná, keďže bol tam ten vojnový zločin a bolo to dosť brutálne. Čakal som kým nejakú takú scénu vyťahnu v tomto seriáli a bolo to celkom skoro, bolo to celkom temné. No a popravde tá linka s Bad Batch mi prešla celkom slabá, pretože chcel len získať súčiastku. Ak by tam reálne nebola tá arka s crossherom a tými novými vojakmi, tak tá epizóda je filler, ale som rád, že tam dali to s tým krozherom a myslím si, že... Nebola tam vôbec potrebná teraz linka z Bad Batch, keďže podľa mňa to bolo celé zbytočne, ako tam pristali na tej planete. Samozrejme, jediné, čo tam bolo dôležité, bolo to, že v Rekerovi sa asi aktivoval ten čip a postavili Omega izbu a nejako sa tam viac blížili, ale Niečo sa v tejto epizóde začínalo budovať, páčilo sa mi to, že klonovači chcú stále mať vlastne ten deal s Imperium a že dosť možno bude nejaká vzbora na kamine, na čo sa mega teším, dúfam, že to tam bude. No a taktiež Crosshair, stále je tam kúsok dobrá a ešte aj kloni Bad Batch povedia, že bude nejaká šanca ho vrátiť práve na dobrú stranu, keď mu vyťahnú čip. No a dúfam, že sa to nejako zaujímavo vyvrbí, ešte úplne nevieme, čo sa z toho stane, ale tak teším sa na ďalšie epizódy. Popravde táto epizóda bola podľa mňa najslabšia zo seriálu, ale sú to len 3 epizódy, táto epizóda určite nebola zlá, ja jej nejakých 7 bodov z 10, ale myslím si, že to mohlo byť aj lepšie, minimálne talinka z Bad Batch, mohlo to byť podľa mňa niečo úplne zaujímavejšie, ako to, že prestali na nejakom mesiaci a že im nejaký drak ukradol súčiastku a museli ísť po ňu, no ale talinka s crosshairom a s novými vojakmi bola celkom zaujímavá. Pačilo sa mi, že v podstate tam sme videli z viacerých uhlov pohľadu v podstate u tých vojakov to, ako zmyšľajú, keďže nechceli zabiť tých civilistov. To bol celkom zaujímavý moment. No a potom ostatne to museli vykonať, aby mohli vôbec oni žiť. To bolo fakt zaujímavé. No a uvidíme, ako sa to celé vyverbí. Ja sa teším na ďalšie epizódy. No a ďalší týždeň nás čaká štvrtá epizóda a samozrejme aj na ňu vydám rozbora dojmy. Ale ako som vravel, tejto epizóde dám 7 bodov z 10. No ale váš názor mi napíšte po toto video do komentárov, ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like a ak nenapíšte, napíšte, čo by som mal zlepšiť, po prípade môžete aj odber. Ďakujem aj členom za podporu, no a my sa vidíme na budúce a nech vás práca sila.